Úroveň 31. Korčuľová dráha. Bezpečná, zabezpečená, minimálny výskyt entít. Úroveň 31 je 32. úrovňou Backrooms. Úroveň 31 je okrúhla korčuľová dráha s unikátnymi časťami. Popis. Úroveň 31 je korčuľová dráha v štýle 90. rokov, ktoré sa v porovnaní s ostatnými úrovňami skôr točí v slučke, než aby pokračovala ďalej a ďalej. Do tejto úrovne sa dá dostať len cez dvere v 2., 3., 27. a zriedkavo aj v 6. úrovni. Oblasť, v ktorej väčšina prieskumníkov skončí, je oblasť korčuľovej dráhy v tejto úrovni, pasáž je zriedkavejšia. Časť s dráhou je najväčšia a najbezpečnejšia časť. Hoci táto úroveň je vo všeobecnosti stále bezpečná, jedinými entitami sú psovití, facelingovia a entita pôvodom z tejto úrovne známa ako coach. V hlavnej časti je počuť hrať tlmené popové skladby z rádia a na DJ-skej stanici v spodnej časti je občas vidieť, ako v nej sedí poslušný faceling a vyberá skladby. Je počuť aj iné zvuky, napríklad zvuk korčuľ narážajúcich na drevenú podlahu a smiech. Vôňa lacnej pizze a limonády sa šíri smerom k foodcourtu. Neďaleko hlavného priestoru sa nachádza menšia dráha určená pre deti. Koberec má neonovú grafiku planét a hviezd a má vlhkú kvalitu a vôňu, podobne ako koberec, ktorý sa nachádza v úrovni 0. Na oboch stranách dráhy sa nachádzajú lavičky a sedadlá, na ktorých sa dá bezpečne sedieť. K dispozícii je pripojenie na Wi-Fi. Pri ceste okolo dráhy ktorýmkoľvek smerom môžete vstúpiť do herne, požičovne korčuľ alebo do stravovacieho zriadenia. Arkáda sa podobá na arkádu z úrovne 40, má podobné zvuky, vizuálne efekty a pocity. Namiesto toho, aby bola nekonečná, zacikli sa späť ku vchodu v jej základni. Trénera nájdete tu, ale zvyčajne ho zberáte v sekcii požičovne korčuľ. Jedinými entitami v pasáži sú psovití. Cestovanie smerom k vôni pizze a limonády vyústi do vstupu do foodcourtu, malej sekcie s jedálenským kútom, typickým lacným jedlom, ktoré je bezpečné jesť, sódovou fontánou, vydávajúcou mandľovú vodu a sekciou určenou len pre zamestnancov za pultom, ktorá môže viesť do salónika 176. úrovne. Jediným subjektom v stravovacom kurte je faceling v zamestnaneckej uniforme s prázdnou menovkou. Tento subjekt je poslušný a na požiadanie podáva jedlo a madľavú vodu zadarmo. Ak sa však budete pýtať otázky týkajúce sa Backrooms, rozrušíte ho, v dôsledku čoho vám prestane dávať jedlo a povie vám, aby ste odišli. K požičovni korčuľ sa dostanete ľahko, ak sa vydáte smerom k malej jedálenskej časti, ktorá má na modrých stenách plakáty z rôznych médií frontrooms. Požičovňa korčuľ má množstvo veľkostí kolieskových korčuľ a pút s tabuľkou amerických veľkostí. Vstup do požičovne korčuľ môže mať za následok, že sa stratíte. Požičovňu prevádzkuje domáci subjekt na tejto úrovni, známy ako coach. Tréner je faceling, ktorý je neuveriteľne inteligentný a vystupuje ako nedovlazý muž bez tváre v pruhovanej trénerskej uniforme. Je priateľský a veľmi inteligentný a ponúkne vám bezplatnú lekciu korčuľovania na kolieskových korčuliach. Ak ju príjmete, dá vám pár korčuľ vo vašej veľkosti a vysvetlí vám, ako bezpečne žiť v tejto úrovni. Odmietnutie spôsobí, že si smutne povzdychne a požiada vás, aby ste sa zastavili, ak budete niekedy chcieť lekciu. Ak ho o to požiadate, môže vás tiež vyviesť z tejto úrovne. Základne, komunity a opevnenia. Zatiaľ, čo by bolo možné, aby tu nejaké základne, komunity alebo opevnenia boli, žiadne sa tu nenachádzajú. Vchody a východy. Vchody. Ak chcete vstúpiť, musíte nájsť drevené dvere v 2., 3., 27. alebo 6. úrovni, ktoré z druhej strany znejú ako bubblegum pop z polovice 80. rokov.
Nájsť takéto dvere v týchto úrovniach je však mierne zriedkavé a v úrovni 6 je ich nájdenie čoraz zriedkavejšie, ale ak sa vyskytnú, je jednoduchšie ich nájsť. Východy. Ak chcete odísť, buď prepadnite cez realitu, cez hociaký fungujúci automat v arkádovej časti a budete prenesení do úrovne 40, alebo nájdete sekciu určenú len pre zamestnancov, ktorá vás zavedie do salónika v úrovni 176. Ďalším, aj keď zriedkavým spôsobom odchodu, je nájsť požičovaný pár kolieskových korčúľ, ktoré vyzerajú, že by ich mohol nosiť zlodej kože a dotknúť sa ich, čím sa dostanete na úroveň 0.